Prečo si sa túláne Pietra? Gabriela Stoklasová, Slovenská televízia. Budúcich automechanikov otestovali, ako sú pripravení do praxe. Viac ako 1600 študentov prešlo sitom národnej súťaže. Najlepší museli odhaliť poruchy, urobiť diagnostiku auta či vymeniť pneumatiky. Študenti riešia praktické úlohy priamo pred očami zamestnávateľov. Tí zisťujú, čo majú zvládnuté a v čom majú rezervy. Ale samozrejme im aj predať množstvo skúseností aj prostredníctvom tejto súťaže, aby sme sa uistili, že ten autoprávenský priemysel bude zdravý. Nielen teraz, ale aj o pár rokov. Autoservisy a firmy potrebujú šikovných mechanikov. Mnohí odchádzajú do zahraničia, ale uplatnia sa aj na Slovensku. Matej už popri škole pomáha v rodinnom servise. Ja, jak prídem zo školy, rovno do dielni a do večera. Furt je čo robiť. Furt je roboty, furt sa auta kazia, furt ich treba opravovať. Tá technológia ide dopredu a my musíme ísť s ňou, lebo zaostaneme a ani auto k nám nedovezú. Školy sa snažia ísť s dobou, aj preto otvárajú nové odbory, ako napríklad autotronik. Elektromobilita nás chtiac, nechtiac prevalcuje. Súčasný automechanik si nevystačí s tým, že vymení olej, pneumatiky a nejaké nastaví svetla. Tá doba tým mladým určite praje. Lebo tie technológie, ktoré sú v týchto autách dnes namontované, tak oni im veľmi dobre rozumejú. Bohužiaľ tie školy trošičku ešte v tomto zaostávajú. Áno, sú tie, ktoré naozaj pristupujú k tomu progresívne, idú do tej elektromobility, idú do tých pokročilých systémov, ktorých je stále viac a viac. Zamestnávateľia im preto pomáhajú nastaviť kritériá súčasného automechanika aj prostredníctvom takýchto podujatí. Miriam Hozová, Slovenská televízia. Stav